Ujo, prosím vás, veľkú šmolkovú. Aha. Kanda. To čo bol za dis? Ty vymetený blbec. Tvoje disy stali za piču. Mám ich na káre. Vieš čo, mám všetko ešte na káre. Na káre mám ešpezetky za svoje. V repe ťa ja vždycky milý Daňo rozjebem. Tvoj celý dis dal za piču. Tak to je. Napíš ešte ďalšie, nech sa na nich zasmejem. Na toto som čakal dobrých 105 rokov, kým ma príde disy taký lacný kokot. Myslel som, že sa na to prichystám, ale tým tvojim rapom si sa zdisil sám. To predávanie zmrzky ti ide dobre, týmto si asi iba liečil komplex toho, že mám cash zo svojho mena. Lebo Danko Čarda, no to je fakt bieda. Či z toho, že som ti vyjebal ex, alebo že viem, že si ešte nemal sex. Že mi mama dala na auto tvoje tristy, lebo tvoja ti nekúpi ani na buzlist. Ten dis bol trapas ako tvoja jedna bunda, ktorú tvoj oco kúpil aj tá guňa. Tak na budúce mysli, keď chceš písať dis, lebo ako vždy ho rozjebem jak hmyz. Danko, na káre mám ešpezetky za svoje. Prídeme ťa pozrieť, Kajo, nech tam nie si sám. Každý piatok tam rozbalíš nástroje. Ak sa robíš zase holý kokot, tak ti dám. Boský Karol Miček, poď aj ty na pár slovíček. Viem, že je to celé tvoja robota, ty piček. Musíš to mať ťažké, stále platiť ženskej za sex. Keď jediná, čo ťa chcela, bola aj tak chlapa. Tak si kaviár putuje z bordela do bordela. K VIP karte zdarma sifónna kapela. Každé ráno rozmýšľaš, na čo si asi zabudol. Naštartovať nedá sa, zasi svetla nevypol. Už tam z križovatky nevolaj, komu sa dáva prednosť. Kto tebe dal vodičak, tak tomu asi jeblo. A prestaň ma už otravovať na tom ajsiku. Nemám vôbec chuť hodnotiť tvoju muziku. Kľudne si chod remixovať ďalšiu Mariku. Všetky tvoje tracky som mal vždycky na pipíku. Každý koko dokáže skopírovať Ameriku a potom púšťať z kompíku tracky v koktel podniku. Na káre mám ešpezetky za svoje. Volávaš ma na koncerty, že chceš so mnou hrať, lebo bezo mňa ti došli na boje. Všetky tvoje konciky ja môžem Peťko z výšky srať. Petrík, Medvedík, Cyril varí obedík. Mamka ťa nechce, tatko ťa nechce, sťahuješ sa na hájik. Tamto není lepšie, kopačky a popolník. Do hlavy odky zistila, že si kurevník. Killer, porna a najväčší bitkár. A keď sa bolo treba popiť, stiahla sa ti rytka. Od zastávky ku vchodu 703, ale ty sa bojíš, lebo sú tam pikery. Najväčší fame, podpis 15 puse. Nebo však už čoskoro budeš na Hayabuse. Hlavne to všetko zase neprepýtam na Ibize. Už sa nám fakt nechce vyvážať ťa v jednom kuse. A nepochopím nikdy, že si sa do tohto zapojil. Viem, že si dal info tomu banánovi Kandovi. Na káre mám ešpezetky za svoje. A ja jebem ten posledný refrén. Danko Čarda, počúvaj ma. Sme obidva iba ľudia, som len človek, mám svoje city, počúvaj ma. To není žiadna hanba. Ak potrebuješ požičať peniaze, kľudne prídi, moja mama skočí vystrelať pár ošúchaných džín a požiča ti, vážne ti požiča peniaze. Sa netrábia, viem, že musíš predávať tú zmrzku a máš to ťažké do piče s tou fóbiou, s dávou, preto nemáte žiadne konciky, no nevadí. Ja viem, že dávaš po piči freestyle, si freestylová mašina, ale škoda, že len na hajzli, ty kokot. Teraz idete, YouTube. Yo man, this is the action man. No way! Yo, čekujeme breakdance, čekujeme flow, čekujeme drogy, čekujeme všetko, je to show. My sme najebali a ja, že tu s nami, je tu Sven, ktorý je kameraman. Nemáme nohy, no way! Dávaj, DJ Toxic! Na nejaký freestyle. Ja ťa zaprístávam. Hej, ale ty ma naganý Mekíš.